Pán minister, začala už v podstate predvolebná kampaň. Čo bude podľa vás taká hlavná téma tejto kampane? Ja som presvedčený o tom, že tých tém hlavných bude viacero, že to nebude o jednej téme. Verím tomu, že jednak to bude samozrejme to smerovanie, či máme záujem byť súčasťou demokratického sveta západného, kde sú dodržiavané ľudské práva, alebo tak ako Smer a aj časť Hlasu a už potom všetky tie rôzne fašistické, extremistické strany ťahajú Slovensko niekde na východ, mimo Európskej únie, mimo NATO, čo je podľa mňa zásadný problém pre Slovenskú republiku. To bude jedna téma. Druhá téma bude samozrejme ekonomická situácia, bez pochyby. Ako sa bude vyvíjať cena energie, aké budú dopad na obyvateľov, občanov a tak ďalej. Samozrejme, ja pevne verím a dúfam, že tie náznaky naozaj špinavej kampane, ktorú spúšťa najmä Smer v týchto dňoch, budú limitované, lebo klamať, zavádzať ľudí a strašiť ľudí je naozaj útok na tie najzákladnejšie pudy a je to veľmi nechutné. Ja sa čudujem, že takí ľudia ako niekoľkonásobný premiér sklzajú do takýchto žump politiky. Naozaj som presvedčený, že by to malo skončiť. Myslíte si, že aj vy sa dostanete do hľadačíku takýchto ľudí, možno čo vyťahujú práve tú špinu, to špinavé prádlo? Viete, primárne platí, že keď niekto nerobí nič zlé, tak sa nemá čoho obávať. Ja nie som napojený na žiadnu korupčnú schému. Konám vyslovene v záujme Slovenskej republiky. Klame mu na mňa samozrejme aj Robert Fico, aj Peter Pellegrini vyťahujú veci, ktorým chcú ľudí strašiť a zaujať, ale sú to klamstvá. Čiže nebojím sa toho, že by niekto mohol vyťahnuť niečo zlé, čo by som robil. Druhá vec je tá, že vymýšľať si môžu, ale tak na to som naučený, to už niekoľko rokov zažívam. Máte čisté svedomie teda? Mám absolútne čisté svedomie a naozaj sa môžem pozrieť kľudne do zrkadla. Za obdobie takmer 3 rokov, čo som v rezorte obrany, som nezobral ani jedno euro a ani nezoberiem a tým pádom som jednoducho presvedčený o tom, že tá situácia z hľadiska mojej čistoty je úplne jasná a nemám sa čo obávať. Viem vám povedať iba to, že ani v minulých volebných kampaniach, ani v tejto, my nebudeme vyťahovať žiadne osobné útoky alebo špinavosti na iných, pretože veríme, že sme získali v minulých voľbách podporu a aj v týchto získame práve kvôli tomu, že budeme hovoriť o tom, čo chceme urobiť. My nie sme strana, ktorá chce rúcať, my sme strana, ktorá chce budovať. Ak si spomínate, aj v minulých voľbách sme hovorili o pomoci ľuďom v exekúciách, o zrušení poplatkov za lieky, o výstavbe nájomných bytov, čo sú pozitívne témy, nie negatívne. Takto určite budeme postupovať aj v tejto kampani. Pán Krajniak, vy sám si myslíte, že voči Smerodina bude vedená nejaká antikampaň alebo black PR? Určite budú pokusy prakticky voči ktorejkoľvek strane, ktorá kandiduje vo voľbách o negatívnu kampaň. My sme si odskúšali už v minulých kampaniach, že si myslíme, že úloha takýchto špinavostí a negatívnych kampaní sa preceňuje a preto to nebudeme robiť. Otázne je, že koho to bude, ktorej politickej strany. No u nás to bude hlavne vrátenie toho sociálneho a právneho štátu. To znamená zákony, ktoré táto vláda porušila, vrátiť naspäť, tak aby sme dokázali pomáhať občanom, tým najslabším skupinám. Predpokladám, že, a to vidím aj v plene už nejaký čas, že zo strany napríklad Matoviča a Olano to bude čisto len o proste úplne nezmyslí blúdy, o zatýkaní a o mafiánskom štáte a neviem čo všetkom. A tu skôr ja chcem upriamiť pozor na to, že práve že táto vláda zviazala ruky polícii a to vidíme aj na tých jednotlivých vyhláseniach a tých krokoch, ktoré robí a rôzne inštitúcie. To som sa chcel aj spýtať, vy ste to naznačili, že či podľa vás bude rezonovať v predvolebnej kampani takéto hľadanie špiny, antikampane, black PR a podobne? No, ako poznáme niektorých politikov terajšej rozbitej koalície, tak určite áno, lebo tí nedokážu nič ponúknuť. Olano nedokázalo nikdy nič ponúknuť z hľadiska nejakých zákonov, hodnotových vecí, ktoré by chceli presadiť. Bolo to len o špine, o zatváraní opozície a myslím si, že toto z ich napríklad strany bude určite rezonovať. Ja som zapýtala mojich fanúšikov na mojich sociálnych sieťach, že vlastne, či by mali záujem o športovú politickú kampaň alebo o špinavú politickú kampaň a veľa ľudí hlasovalo, že majú záujem o špinavú politickú kampaň, takže ja som bola veľmi z toho prekvapená a aká téma bude rezonovať, tak ja súdim druhých podľa seba a ja plánujem vlastne v kampani ľuďom ponúkať riešenia a všetku tú prácu, ktorú som pre nich urobila za tie 4 roky, aké zákony som schválila, na akých stretnutiach som bola, aké podnety som riešila, takže vlastne my musíme ísť touto cestou ľuďom ponúkať riešenia a možnosti. Miesto toho, aby sme niekoho osočovali a vracali sa do minulosti, ktorú už nemôžete zmeniť.
To som sa chcel opýtať, že či si myslíte, že bude prevládať vo predvolebnej kampani aj takéto black PR, antikampane a podobne? Tak určite black PR, to je súčasťou politiky, takže ja osobne sa do nej zapájať neplánujem, ale ja si myslím, že každá predvolebná kampaň bude o black PR a hlavne si myslím, že tí predsedovia tých politických strán, tak tí pôjdu podľa mňa veľmi na ostré nože. Myslíte si, že aj vaše meno sa objaví v tejto antikampani? Niektorých možno ľudí, možno lídrov niektorých strán hnutí? Viete čo, nemyslím si. Ja som taká malá ryba v tom rybníku, len taká tá včela v úle, taká tá robotnica, takže ja si nemyslím, že by som sa mala v tom objaviť. Nemám ani za čo, ale v kampani, ak plánujem niekoho na niečo zle poukázať, tak to bude hlavne politická strana SAS, vlastne aké podrazy urobila. A to sú vlastne ako keby je to všetko podložené tými faktami. Lebo oni akože veľmi ublížili našej krajine a to si musia ľudia uvedomiť, že vlastne najväčšou brzdou Slovenska je SAS. Vždy, keď bola možnosť, aby Smer odišiel vlastne ako keby z vedenia tejto našej krajiny, tak vlastne SAS prišla a všetko to proste zbúrala. Takže to si treba uvedomiť. SAS si myslím aj, že myslím, ale som to aj povedala, oni patria na politické smetisko dejín. Takže vo vašom hľadáčiku v predvolebnej kampani bude aj Richard Sulík? Určite, jedine on.